Takže v tomto videu mi garantované Path to Glory packy, hrozne veľa ich budeme otvárať na tomto videu, mi rozhodnú môj VL tým. Otváraš packy vo FIFA, ale padá ti hovno? Chceš si zahrať s najlepšími hráčmi v reále, nemáš coiny? Preto navštív stránku u7bystore.com a pri objednávke použij zľavový kód FUZY pre 5% zľavu. Takže vítajte, poďme rovno do toho. Takže otváral som veľmi veľa garantovaných Path to Glory packov u vás na vašich účtoch, takže to uvidíte teraz. No a potom uvidíte, ako všetkých tých hráčov, ktorých sme pekli u vás, kúpim na svoj vlastný účet a pôjdeme s tým do víkendovky. Takže poďme najprv na tie packy všetky. Alvaro Morata. Nice. Poteší. Obzvlášť, keď bude tak hrať in-game, ako hra v realite, že premieňa všetky šance. Dobre, poďme rovno na druhý Path to Glory pack z prvého Morata. Čo to bude z druhého? Poďme sa na to pozrieť. Chcelo by to nejaký ten dub, nejaký ten win. Čo to bude tento raz? Chceme Brazíliu prípadne? Chile. Je to Alexis Sanchez, ako ten je OK. Není ideálny, ale náhodou má dobrú kartu až na výfus. Takže OK. OK, čo stojí nejak 85, čiže o trošku menej ako pack. Poďme na tretí garantovaný pack. Let's go, do tretice všetko dobré, zatiaľ sme nemali nič neuveriteľné. Tak poď, šupni tam, ja neviem, Pogbu, Firmina, dávaj to tam. Poď, čo to bude? Je to Klosterman? Je to Klosterman, ten je taký, hovorím, ani. 100 000 stojí, dobrá karta, podľa mňa pohodička celkom, vyzerá dobre. Čiže štvrtý Path to Glory pack v poradí? Let's go, poďme. Zatiaľ sme nemali nikoho mega. Takže snáď aspoň jeden mega hráč bude. Takže poď. Bude to Uruguayčan? Nie, to je naj... Super. Chceli sme mega hráča, je to doslova najhorší hráč. Baví. Poteší. Poďme na piatý pack. Let's go jej. Poď. Hlavne nie Nandes, okej. Okay. Toho už sme mali. Takže poď niekto iný. Niekto cool, nejaký Edenník, Hazard alebo niečo v tom zmysle. Bude to Nemec? Okej, zase Klosterman. Hovorím, ten je fajn akože. Ak ho vieda do týmu, tak je to good. Ak nie, tak I don't know, ale dá sa. Dobre, poďme na, neviem, šiestý pack, ak sa nemýlim. Chalan by chcel Edena, tak by to bolo veľmi good, kebyže sme mu dostali toho Edena priamo do týmu. Tak poďme sa na to pozrieť, poď, Belgicko, bro. Chceme Belgicko. Ďalší Alexis Sanchez, kamo, v kuse tí istí hráči dookola, reálne v kuse len tí istí sa nám tu rotujú. Dobre, poďme na ďalší pack, už siedmy. Poď, niekto iný, proste jej osviežme to, dajte niekoho iného, hej, niekto iný, poď, ukáž tam niekoho zaujímavejšieho, nie v kuse to isté dookola. Toto bude tento raz, Portugalec? SU? João Félix, ja som úplne zabudol, let's go, konečne nejaký poriadny win, João Félix, nice, konečne niečo iné, konečne nejaká cool karta, super, takže to je zatiaľ najlepšie z 6 či 7 Path to Glory packov. Jo, 330 000 stojí na markete, 5-vidičkové skilly, 4-vidičkový food, dobré staty, nice. Čiže, neviem, 8 pack, I don't know, poďme ďalej, let's go. Takže João Félix zatiaľ najlepší, poďme po nejakého Edena, Firmina, Pogbu, niekto, Chorvát, LK, Rebič, úplne som zabudol, že on tam vôbec je. OK, Rebič je L, on stojí iba tuším nejak 50-60, takže... To je rip. Ako vyzerá ako fajn karta, ale stojí úplne že hovno. Neviem, či 9. pack? Let's see. Toto bude tento raz. Pome jej. Daj nám nejaký win zase. Poď. No tak, bude to... Nemec. Zase Klosterman. Už 3. či 4. krát? Hovorím, Klosterman je nice, ale... Ako... Daj nám niekoho iného, seriózne. Poďme sa pozrieť na, neviem, či 10. Path to Glory pack. Poď jej, prekonáme toho Félixa. Bude tu niečo lepšie aj. Poďme na to, poď. Daj nám, zhovorím, niekoho, koho sme ešte nemali. Poď. Toto bude tento raz. Bude to Chorvát, samozrejme, Rebič musí byť. Tak nič. Takže ideme na to. Poďme sa pozrieť, čo to bude. Poď jej, zase hovorím, niekoho iného ako Rebiča, Nandesa, Klostermana. Hej, tých sme mali veľakrát. Aj Sancheza sme mali párkrát, takže poďme zase, osviežme to. Niekoho, koho sme ešte nevideli, by sa zišlo. A bude to Brazilec. Militao, nice, ja že kamo Firmino, že kto je center back, what the fuck? Militao, nice, takže hodnotovo zatiaľ najlepší hráč, dokonca lepší ako Félix. Very good. Eder Militao, a ten má šancu na veľa upgradeov a už teraz je absolútne neuveriteľný. S hamstylom má nejak 98 pace, čiže mega karta. 450 na markete stojí. Nice. Big win. Uvidíme, či sa nám to podarí otvoriť bez toho, aby nám to spadlo. Ďalší Path to Glory pack, ale mám pocit, že to spadne, už to spadlo, že? Jo. Spadlo to, takže sa môžeme pozrieť bez animácie, iba že kto tam je teda. A padol Paredes.
OK, takže padol Paradise, aspoň niekto, koho sme nemali, ale on musí, tuším, že moc drahý není, no. Takže to boli vaše peky, mohli ste vidieť, že najlepší zatiaľ taký Joao Felix, Militao, no a poďme sa ešte pozrieť na náš pek na hlavnom účte. Už ho otvoril Freak, ale ja som to nevidel, poslal mi tento súbor, kde to je natočené, takže ideme si na to spolu zareagovať. Čiže tuto to môžete vidieť, je to proste druhý, proste tým Path to Glory, poďme sa pozrieť, kto to bude v našom peku na našom účte. Padol nám Nemec, SO... Klosterman. OK, padol nám Klosterman, toho sme mali snať dvakrát alebo trikrát už u ľuďoch, takže je tu zas, aspoň ho nemusím kupovať. Takže po všetkých tých garantovaných pekoch, ktoré ste videli, si ideme ešte otvoriť tieto tu dva peky, uvidíme, či náhodou nepadne nejaký ten zelený hráč, ktorého ešte nemáme, čo by sme si potom mohli šupnúť do týmu, čiže začneme napríklad týmto 10x82 plus pek z Brazílie, Francúzska, Portugalska alebo Belgická, takže poďme sa na to pozrieť, je to na našom účte, uvidíme, či tam neulovíme náhodou nejakú tú zelenú, je to walkout, ale bohužiaľ zelený hráč to není, takže nič, čo by nám vyšlo do týmu, je to Belgičan, brankár a je to Courtois, OK. Aspoň nejaký ten rating, takže ten pack za 83 rated squad, či čo to bolo, vôbec nebol zlý. A okrem neho, že by ešte niečo, nejaké tie 85-ky, not bad. No a poďme si otvoriť tento 3x87 plus pack, poď jej, daj tam zelenú, let's see, kto to bude. Je to samozrejme walkout, je to zelená a poď, a poď. A poď, je to Španiel, je to Morata. OK, je to Alvaro Morata, ktorého už sme samozrejme v tomto videu videli predtým, takže nič nové, ale mám ho aspoň v klube a nemusím ho kupovať. No poď, že by ešte nejaká iná zelená za ním? A... ale je tu Kevin De Bruyne, OK, to je veľmi dobrý pack. To je veľmi dobrý pack, je tu 87, ale je tu 91 Kevin De Bruyne, čo proste nám dá nejaký tie hodnotu toho, čo sme dali do toho späť, a potom Alvaro Morata, takže veľmi slušné packy by som povedal. Takže zo všetkých tých packov, čo nám popadalo, sa mi podarilo postaviť toto tu, toto je najlepší squad, čo sa mi podarilo postaviť, sú tam všetci Festival Football hráči, ktorí nám padli, tak sú v základe, no a dal som aj na stredačku proste nejakých tých extra, takže in-game to bude vyzerať následovne v 4-2-2-2-2-2-2-2-2-2 formácii, Joao Felix Sanchez SOZ-ka, Rebic Morata Hroty, Nandez Eriksenom SDZ a potom obrana tak ako je normálne, čiže uvidíme, ak to pôjde, 87 chemistry, Paredes je na 2 chem, čiže to bude zaujímavé, no a poďme do víkendovky. Takže náš prvý super bude mať tento tým. OK, to musíme dať. Poď Eriksen, prihraj to na neho, poď. Rebic, rozbehni sa tu. Rebic, zakonči to. Let's go, 1-0 v 7 minúte, krása. Let's go. Rebic, kámo, ten Rebic je jaký beast. Zase prešiel okolo toho Diego Carlosa, či toto je, a teraz Morata. No way, kámo, no way. Morata! No jasné, že to nedá. Aha. Normálne, Moratovi proste dávajú loptu, lebo vedia, že aj tak ten gól nedá, že? Jo, čo som pravil? Čo som pravil proste, jemu odozdávajú loptu, lebo ako aj z reality poznáme na Eure, tak Morata nevie trafiť ani domov pomaly. Aha, poďme, Alexis Sanchez, ide sám, Sanchez, prihra to na Felixa, Joao Felix, poď, otoči tu, Joao Felix, napal to tam! Čo je s tými strelami dnes? Dobre, Rebic je taký beast, že normálne vlastných hráčov tam proste zničí, chápeš? Fakt, ale reálne, jeho sila je úplne neuveriteľná zatiaľ. Alvaro Morata, šup s Rebicom a poď. Ja Moratovi neverím a preto mu to prihrám. Morata, neverím vlastným očiam. Morata dal gól. Čo som to práve videl? Máme tu potvrdené, že FIFA není realistická. Poď, Rebic, Morata, let's go. Kámo, Rebic, pozri sa, jeho proste neotlačí. Jeho proste nikto neotlačí, pozri sa na to, jak tam cez všetkých prechádza. To je absolútne neuveriteľné, prihľad to na Moratu, dragback a... ty, jak je možné, že proste toto chytí? Ten Morata nevie nič dať, to je neuveriteľné. Poď, Benitao, ešte posledná šanca na Joao Felixa, ktorý pokračuje, šup, Joao Felix, no way! To bola prihrávka na Rebiča! OK, cez polčas si myslím, že typek dominoval, nezaslúžene vyhrávame. No. Karim Benzema, poď, let's go Paredes na 2 chemistry. Poď, skúsime to. Alexis prihráva to na Joao Felixa. Poď, Joao Felix, tyjo, ten Bono reálne mega chyta. Poď, Rebic to vybojuje. Sanchez bojuj, Alexis, stále Alexis, to bolo krásne a je to gól. Pekné zakončenie, konečne sme toho Bona prekonali zas. Poď Rebic, rozbehni sa, krásny timing. Rebic dá to Moratovi, aby Morata aj niečo dal, O môj bože, on to skoro nedal, nechápem, prečo to nevystrelil z prvej. 4-0, mám taký pocit, že sa môžeme s chalanom rozlúčiť. Tak nie, tak asi nie, no. A tak, alebo aj hej, tak sa maj, braško, užívaj, pekný víkend prajem a ideme ďalej. Tie štatistiky,
to čo bolo. No nič, druhý zápas, čo budeme mať, OK. Aj toto nie je najlepší tým. Čo je ten ľavý a pravý obránca? Mu nezostali coiny na neproste krajných obráncov? Poď, Rebič, vysun to na Moratu. Morata! Jasné, že to proste nedá. No tak Morata, musím s tebou dať gól. Rozhodol som sa, že v tomto zápase proste musím s tebou dať gól, ale asi nedám. Poď Alexis, krásna, zase dobrý timing. Alexis Sanchez si tu s nich robí úplne kuželky. A Rebič, čo sa to deje, čo sa to práve deje? No, Rebič, poď použiť tú svoju silu. Rebič, ešte skill. Nič, ale Alexis, nič, OK, tak nič. No a super, a teraz on ide sám na branu, poď. Pozor, Klosterman, sundaj ho. Oh no, on to prihrá, ja som ani nevybehol skoro to, ale som by the way. Super, no, nedáš, dostaneš. Poď, Rebič, skús to tu prešprintovať. Poď, máš, no konečne. Joao Felix, prihráme to. Prečo to nešlo z prvej, čo sa to deje? Strieľal som to z prvej proste, aj som to prihral z prvej. Ono to je nejaké celé delaynuté. Prečo mi toto robíš, EA? Poď. Úplne nám tu odovzdáva loptu Morata. Prihrá to teraz na Sancheza. Alexis, ešte stále, so šťastím ideme. Poď, no, Alexis Sanchez, skúsi to tam dať. Donnarumma, poď. Konečne neverím, Alvaro Morata do prázdnej brány, aleluja. Poď, to bolo krásne od Rebiča, teraz Felix, poď, Joao Felix dá si to na finish shot, uhol, trafil Rebiča, poteší, ale poď, ešte stále pokračujeme, nepokračujeme. Potom nám nabehne niekto, poď, Joao Felix, a ideš, poď, v podstate sa na bránu, máš tam úplne voľného Alvara Moratu, prihráme to na neho, Alvaro Morata. Let's go. Dobre, a už viem presne, na koho to nikdy nebudem prihrávať už. Poď, prihaj to normálne. Aha, Eder Militao! Ty vole! Nenormálne zákroky, čo robia dneska tí bránkari proti nám. Je tu polčas a absolútne netuším, ako to, že nevyhrávame. Pozri sa na to proste. Morata 7 strel, Butra Gueño 1 a góly sú jak na tom? 1-1 alebo 0-1 dokonca? Nice. Alvaro Morata. Ak toto nedáš, tak ja to vypínam. No aleluja, aspoň to nemusím vypnúť. Aj keď by som to možno radšej vypol. Dobre, týpek to pozastavil, tak dáme nejaké zmeny. Akuňa pôjde sem a Sanchez má nízku staminu, čiže dáme Eriksena sem. A vieš čo? Dáme sem Jazyciho na miesto Moratu, lebo mám pocit, že každý bude lepší ako Morata v tom zakončovaní. Poď, daj to na Jazyciho. Ja mu verím. Jazyci to dá. Prvá šanca. Je doslova jeho prvá šanca. Každý bude lepší ako Morata v tom zakončovaní. Poď, Jazyci, napal to tam, bro. Je lepší ako Morata, je proste lepší. Poď, Rebič, dáme to Jazycimu, Jazyci si to zaslúži, hovorím Jazyci. Toto, bez randy, toto by mo... Krata nedal. Počkaj, ja potrebujem vidieť, fakt tam mám Jazyciho? Nemám tam náhodou zase späť Moratu, lebo toto bol čistý... Toto bol proste Moratov kúsok. Toto bolo doslova, jak na... Toto bolo hashtag na Moratu. Jazyci, kámo, poď. No tak, odčin to. Vidíš, toto aspoň to vynahradil takýmto krásnym gólikom. Na rozdiel od Moratu, ktorý by ani netrafil toto štadión. On by vystrel mimo štadiónu, keby skúsil takúto longshot, som s ním. Dobre, týpek to pozastavil v 90. minúte. A rage quitol. Toto nechápem, prečo týpek nevydrží doslova nejakých 50 reálnych sekúnd, aby mal body do rivals, ale keď ich nechce, pohodička. Poďme posledný zápas. No a do tretice všetko dobre. Dobre. Toto je poriadny tím. Toto ľahké nebude, na rozdiel od toho, čo sme mali predošlé zápasy. Nie, čo to malo znamenať? No, to je dobre, to je Paredes na 2 chemistry. A toto je Havertz na 10. Oslaví v konci júna, ja si to užívam, ja sa cítim veľmi dobre. Poď, Morata, o môj bože, Morata! Neverím, Alvaro Morata z Kikofu, vamos! Dobre, už viem, že s Militaom nikdy v živote ďalej nebudem skúšať skilly, lebo to neviem, čo bolo. To by som aj ja lepšie urobil ten skill, úplne že no capa teraz. Poď, Militao. OK, dobre, lepšie ako nič, I guess. OK, dobre, tak to som trošku pokazil. Toto bude veľký problém. No, Morata, bež tam. Aspoň na niečo bude užitočný, ani tam nestihne dobehnúť na čiaru. Rebič, poď, daj to na Moratu. Morata! Alexis Sanchez sa rozhodol, že bude hrať s nimi, je to teraz 10 versus 12, ďakujem Alexis, dobrý obranca z teba bude, musím povedať. Poď, prilbuj brankára, čo som, vidím dobre práve, čo sa to práve stalo, to som ešte nevidel vo FIFA za celých svojich 7 rokov hrania. OK, dobre, to sa môže vám fakt len s Moratom na hrote stať, doslova. No nič, máme tu polčas, prehráme 2-1.
ťažký súper, fúzi zapni, vedíte dramatickú hudbu a ide sa na to. Poď, rebič, no tak, rebič, krásny gól, krásne zakončenie, vamos, sme späť v zápase, pome. Morata. O môj bože! Kto? Morata? Neverím vlastným očiam. Nie, jej mi vymenila hráčov cez polčas. Jej mi vymenila Moratu. To není Morata, to je Cristiano Ronaldo, len bugnutá karta. Ukazuje zlého hráča. What? Jaký gólik, ty vole? Krása. Rebič, to môže teoreticky rozhodnúť. No, niekto. Morata, Sanchez. Let's go, 4-2 kávo, otačka, vidíš, stačí, že sa prihnem trošku z monitoru a už to ide. Dobre, no nič, myslím si, že v najlepšom stačí, hej, v najlepšom treba skončiť, takže Morata, neurob si hambu, ukončí to v dobrom, hej, ten gólik, dáme tam jazyci ho. Okej, dobre, chalán si bude späť v zápase. Atal, 3-4, Mažo, Felix. Možno posledná šanca v tomto zápase ešte niečo vyskúšať. Felix, no, poď! Nič si neurobil celé tri zápasy si nič neurobil, teraz bola tvoja šanca a bohužiaľ nič z toho. Každopádne, vyhrali sme napokon aj tretí zápas, keď sa rozhodca rozhodne to písknuť, ako sa mu nechce. OK, je to tam ľudia, 3 výhry z 3 zápasov, takže veľmi úspešná challenge by som povedal, ani sme nemali z toho chemistry ani nič, ale dali sme to. Veľmi tesný zápas, ale je to tam, takže hovorím 3 viny, 3 zápasy, good. Dajte mi vidieť, aké challenge by ste chceli vidieť ďalej, ja to idem všetko popredávať, prerobím na tom veľa coinov, takže za moju stratu aspoň dajte ten like a odber. Ďakujem ľudia, vidíme sa pri ďalších videách, čaute.